Hneď tu ďalší deň v sérii Rondoko Quiz. Mám 5 životov, 8 nápoveď, žiadne ovplyvnenie. Najväčší živočích na svete. Najväčší vraskavec. Grécka vlajka, biela a modrá. Beth Rumans, Lady Gaga. Bitka na Bielej hore 1620. Ešte 5. Súčet 8 a 4 je 12. Žltá, červená, modrá 3. Merkur, Venus a Zem, takže tretia. 4 krát toľko bodov. Romet. Ebro. Španielsko. Neody. Nadažeby. Áno. Prezidentom nebol Danko. Klaun očkatý. Šeska tam bude. Alumínium, to je hliník. Keď to dám dokopy, bude tam špic takýto, že by hneď jednotka, vyzerá to tak. Ničenie hmyzu, hubenie hmyzu, Ľadové kráľovstvo, Monika Absolonová. Dobre. Krátke video končí.